Míško, anielik. Počkaj, Míško. Míško? Míško. Jaj, no preto. Hotová Madonna. Áno, áno, krásna. Krásny. Počúvaj, ja si ale neviem predstaviť, ako my budeme 6 týždňov bez nich, čo? A my to vydržíme. My sme silné babky. My sa tým mladým nebudeme vnúcovať. Super, babky. Nebudeš sa vnúcovať. Ty sa nebudeš. No, čo to robíte? My sme si prišli ukradnúť bábetko. My sme ti prišli oficiálne s Esterkou oznámiť, že my ťa ľúbime. A že všetko bude tak, ako to má byť. A že to všetko zvládne. Kedy sa chodí preč? Nezvládla. My sme pripravení. Vždy pripravení. My sme super babky. Dobre. My priletíme ako na metlami. My sa postaráme. Ale teniska. No. Románkovi ani múk o tom, že dobre, sa chodí. Že my tu ešte boli, dobre? Toto je. Bo on by nás zabil. On by nás zabil. Keby šiu. Ideme. Magduška, poď. Dobre, ideme. Poď.